žila. Použité nezahoď. Staro, nové novinky. O tom, kto vypadne, ak to postúpiť, sa bude samozrejme rozhodovať opäť prostredníctvom vášho hlasovania. Systém sa nemení, takže stačí, keď pošlete vašim obľúbeným pesničkám 5, 4, 3, 2 alebo 1 bod. Prehľad noviniek otvára Mandy, Positive Reaction. Just want a reaction. A positive reaction. Použité nezahoď. V roku 1971 sa rodičom Johnovi a Patsy Smithovcom narodila Amanda Louise Smith, známa neskôr ako Mandy či Mandy Smith. Mandy rada chodila do základnej školy, potom ju to už vôbec nebavilo, pretože na dievčenskej škole, keď nemala plášť správnej farby, musela platiť pokutu 10 pence. Podobne to bolo aj pri ďalších priestupkoch. Slávne neslávna sa Mandy stala najmä tým, že mala už v 13 pomer so 47-ročným Billom Wymanom, basgitaristom skupiny Rolling Stones. Z tohto dôvodu mnohé anglické rozhlasové stanice odmietali hrať jej pesničky. Od 14 s Wymanom žila, v 19 sa za neho vydala a o 2 roky neskôr bol na programe rozvod a po ňom zdravotné problémy, pretože sa s rozvodom nevedela vysporiadať. Nedávno Wyman toto manželstvo označil za veľkú chybu svojho života. Zdravotné problémy však mala Mandy aj predtým. Nemohla jesť cukor a takisto nič sladké celý rok, pretože mala nejakú špeciálnu alergiu. Mladá speváčka začínala s trojicou Stock Aitken Waterman. Títo páni pre ňu napísali aj prvý hit, aj Just Can't Wait. Jej single sa dobre predávali v Nemecku a Japonsku, na popularite v Anglicku jej však nepridalo, že ju disc jockey z Radio One v Londýne pozvali na obed a ona odmietla a radšej išla robiť fotky pre nemecký časopis. A tak mali rozhlasoví moderátori ďalší dôvod Mandy nehrať. Okrem iných skladieb Mandy naspievala aj vlastnú verziu piesne Don't You Want Me od Human League. Túto kapelu a najmä platňu Dare Mandy kúpila svojmu 11-ročnému kamarátovi k narodeninám, on ju zase kúpil jej a spoločne ju počúvali. Novinka číslo 1 od Mandy sa však volá Positive Reaction.